A viete vy, čo je informačný terorizmus? Chcete sa dozvedieť, čo je to za fenomén a ako súvisí s katastrofálnym nárastom smrteľných chorôb na celom svete? Preto, priatelia, určite zostaňte s nami. Pozrite si toto video až do konca. Píšte nám svoje komentáre a otázky. Dozviete sa zaujímavé a poučné fakty o tomto fenoméne. Áno, priatelia, pokračujeme v diskusii o veľmi dôležitej informácii prezentovanej vo filme Impact. A dnes si povieme o skutočných príčinách nárastu srdcovo-cievnych ochorení, a to infarktov a mozgových príhod, ktoré zostávajú prvou príčinou úmrtí vo svete spomedzi všetkých ochorení. Povieme si o hlavnej príčine poklesu imunity a následnom náraste takých ochorení, ako sú onkologické ochorenia, rôzne infekčné ochorenia, najmä infekcie horných a dolných dýchacích ciest. Samozrejme budeme hovoriť o príčinách nárastu psychických porúch, ako sú depresia, posttraumatická stresová porucha, panické ataky, nárast počtu samovrážd, nespavosti, bipolárnej poruchy a iných. Dnes si povieme o tých faktoroch, ktoré nie sú pre väčšinu odborníkov a ľudí očividné a ktoré sú hlavnými spúšťačmi rastu, neustáleho rastu, rýchleho nárastu rôznych ochorení. A dôsledkom toho sú aj príčiny smrti obrovského množstva ľudí. Moja lekárska prax zahŕňa obdobie posledných 30 rokov. A počas týchto 30 rokov som rovnako ako všetci moji kolegovia z rôznych špecializácií pozorovala neustály nárast kardiovaskulárnych a onkologických ochorení. My pozorujeme, ako infarkty a mozgové príhody postihujú čoraz mladších ľudí. Vidíme, akých rozmerov nadobudla detská onkológia a detská endokrinológia. Také závažné a invalidizujúce ochorenie, akým je diabetes, postihuje čoraz častejšie nielen dospelých, ale aj deti. Pozorujeme, ako prudko klesá imunita obyvateľstva. A opäť, veľmi výrazným ukazovateľom a indikátorom tohto sú deti. Veľmi dobre si pamätám, ako pred 30 rokmi, keď som začínala svoju lekárskú kariéru, deti, ktoré ochoreli 7 až 8 krát do roka na akútne respiračné vírusové infekcie, boli považované za osobitnú skupinu sledovania ako často choré deti. Bola to kategória často chorých detí a dnes sa internet čoraz častejšie zaplňa fórami na tému. Pomôžte mi, poradte, čo mám robiť. Moje dieťa je stále choré. Moje dieťa je choré každý týždeň. Moje dieťa je choré každý mesiac. Neviem, ako mám pracovať. Každý mesiac som s dieťaťom na OČR. A týchto tematických fór, vytvorených rodičmi, je proste množstvo. Aj samotní odborníci čoraz častejšie hovoria, že ak dieťa ochorie 7 alebo 8, či dokonca 10 alebo 12 krát do roka na akútne respiračné ochorenie, je to norma a netreba sa znepokojovať. Takže predstavte si, dieťa je choré každý mesiac 8 až 10, niekedy až 14 dní. To je norma? Naozaj? My sme s tým súhlasili, rodičia, aj odborníci, pretože v skutočnosti nevieme, čo s tým robiť. Zaradili sme to do kategórie normy, pretože si to naozaj nevieme vysvetliť. Takýto neustály rast poklesu imunity u detí. Veď my sa snažíme, naozaj snažíme pomôcť deťom aj dospelým, aby boli zdraví. Objavujú sa nové metódy liečenia, rozvíjajú sa nové technológie v medicíne. Zdá sa, ako by medicína nestála na mieste a je veľmi veľa ľudí, dobrých odborníkov, ktorí vynakladajú nemalé úsilie na to, aby pomohli ľuďom, aby boli zdraví. No prudký nárast rôznych ochorení značne prevyšuje akékoľvek naše úsilie. Teraz uvediem niekoľko ďalších faktov, aby bolo zrejmé, aký vážny je tento problém, o ktorom dnes hovoríme. Za posledných 30 rokov počet mozgových príhod narástol o 70% a počet úmrtí v dôsledku prekonanej mozgovej príhody sa zvýšil dvojnásobne. Pripomeniem, že mozgová príhoda je to ten stav, to ochorenie, ktoré je po infarkte druhou príčinou úmrtia na svete.
Počet ľudí trpiacich ischemickou chorobou srdca, ochoreniami periférnych artérií, povedala by som, že nie, že neustále rastie, ale katastrofálne narastá. V súčasnosti každý tretí dospelý človek na planéte trpí hypertenziou, vysokým krvným tlakom. A toto je veľmi nebezpečné ochorenie, ktoré vedie k infarktom, mozgovým príhodám, k náhlej zástave srdca, akútnej srdcovej insuficiencii, ochoreniam obličiek a mnohým ďalším zdravotným problémom. Nie nadarmo hypertenziu vždy nazývali tichým zabijakom. V rokoch 1990 až 2019 sa počet ľudí trpiacich hypertenziou zvýšil zo 650 miliónov na takmer 1,5 miliardy. To sú obrovské čísla. A práve v dôsledku všetkých týchto cievnych príhod, v dôsledku takéhoto prudkého nárastu srdcovo-cievnych ochorení, každoročne umiera 18 miliónov ľudí. Toto nie sú len desivé čísla. To sú neuveriteľne desivé čísla. Ak k tomu pripočítame ďalších 10 miliónov úmrtí ročne na onkologické ochorenia a 20 miliónov recidivujúcich prípadov onkologického ochorenia ročne, tak rozsah úmrtí na tieto ochorenia je neporovnateľný so stratami v najkrvavejších vojnách. A to som teraz uviedla údaje len o srdcovo-cievnej patológii a onkológii. A veď ochorení je veľmi veľa. A celkovo úmrtnosť na rôzne ochorenia je dnes vo svete jednoducho katastrofálna. Najstrašnejšie je, že ľudia a špecialisti si ani neuvedomujú skutočné príčiny takého rozsiahleho genocídneho vyhladzovania ľudí. Pretože v skutočnosti je to cieľavedomé likvidovanie ľudí. A práve o tom dnes budeme hovoriť. Vieš, je dobré, že si zdôraznila ten záver. Prečo? Pretože keď som počúval to, čo si teraz hovorila, tieto strašné, naozaj desivé štatistické čísla a opäť, každý človek, ktorý niekedy pracoval so štatistikou, tak vie, že sa vždy zámerne znižuje. Takže tých 18 miliónov to je priemerný počet obyvateľov nejakej európskej krajiny. A niekedy aj niekoľkých európskych krajín. Toto sú teda naozaj desivé, desivé fakty, nie výmysly, ale fakty. A samozrejme je tu otázka, čo nie je v poriadku? Či je príčina v ekológii však? Áno. Nadmerné používanie GMO potravín? Možno životný štýl začal byť nejaký divný. Prítomnosť technológií, ktoré, ja neviem, napríklad je taká známa teória ohľadom mobilného telefónu, že keď ho nosíš stále pri sebe, alebo ho používaš, to všetko vplýva na náš imunitný systém a preto toto všetko priviedlo k tomu, k čomu to priviedlo. Sedavý spôsob života však, no a tak ďalej a tak ďalej. A kde v tomto všetkom je skrytá tá príčina, ktorá naozaj priviedla k masovému vyhľadzovaniu ľudí po celej planéte? Áno, Saša, to je presne tá otázka, ktorá vzniká. Vieš, ona neustále znie v hlave každého špecialistu. Čo tak veľmi vplýva na zdravotný stav ľudí? Nesprávny spôsob života? Zničená ekológia? Alebo ešte niečo iné? A pochopiteľne, že každý, kto odpovie, no samozrejme, že všetky dohromady a bude mať pravdu. Z jednej strany. Ale je veľmi dôležité určiť prvotnú príčinu. Každý špecialista v akejkoľvek oblasti medicíny vie, že stres je základom akéhokoľvek psychosomatického ochorenia. Prakticky každého však.
My veľmi dobre vieme, že stres to je najsilnejší faktor. Je to potlačenie. Dokonca by som povedala, že zničenie imunity. Imunita sa oslabila a organizmus je náchylný na akékoľvek ochorenie. Pred chvíľou sme si povedali, že každý tretí dospelý človek na planéte trpí hypertenziou. No zvýšenie krvného tlaku je prirodzená a nevyhnutná reakcia organizmu na strach, na stres, bez ohľadu na to, akým spôsobom človek žije. My všetci to vieme. Všetci vieme, že neustále emocionálne zaťaženie a chronický stres vplývajú na adaptačné možnosti našej cievnej sústavy organizmu a v dôsledku toho sa vyvíja hypertenzia. To sú známe fakty. No z nejakého dôvodu nepovažujeme stres za primárnu príčinu tých ochorení, ktoré sú hlavnými príčinami úmrtnosti populácie. To sú predovšetkým infarkt, mozgová príhoda, onkologické ochorenie, infekcie horných a dolných dýchacích ciest. Prečo? Ja z jednej strany veľmi dobre chápem aj špecialistov, pretože ak hovoríme, že predovšetkým spôsob života vplýva na to, že trpíte nejakými ochoreniami srdca alebo inými ochoreniami, napríklad diabetom, vtedy ako by sme mali situáciu pod kontrolou. Však odborník môže dať konkrétne odporúčania a pacient ich môže, ak chce, dodržiavať. A stres? Ako môžeme zbaviť ľudí stresu? To nie je možné. Vieš, ja sa nebudem hádať ohľadom primárnych príčin a podobne. Prečo? Pretože poprvé, to nie je moja profilácia. Po druhé, je mi oveľa príjemnejšie diskutovať s tebou o určitých témach z pohľadu obyčajného človeka. Ja chápem, že stres je prítomný v živote každého človeka. Ale vieš, čo by som chcel vedieť? Aké sú príčiny stresu? Veď on Presne. predsa nejako vzniká. Však, no ako to vnímam ja? Napríklad, to ľudia, ktorí ma obklopujú, sú akýsi zlomyselní, vieš, zlí. Podmienky, v ktorých dnes ľudia žijú, nie sú najlepšie. Hoci, opäť mám otázku z iných, z našich predchádzajúcich spoločných rozhovorov a videí. Veď ako sa ukazuje, úroveň stresu je vysoká nielen v krajinách s nízkou životnou úrovňou, ale aj tam, kde je životná úroveň vysoká. To znamená, že to nie je vždy priamo spojené so sociálnym prostredím. Však, a tak si uvedomujem, že tieto súvislosti, ktoré som si práve prešiel v hlave, mi nestačia na objasnenie príčiny tohto neustáleho stresu, v ktorom žijeme. A teda ani týchto prípadov úmrtí, smrti ľudí na celom svete. Vieš, o čo ide? Tu musíme skôr hovoriť o tom, aký vzťah sa vytvoril k stresu. Ešte raz sa k tomu vrátim. Stres je niečo, čo akoby nemôžeme kontrolovať. My nemôžeme tento proces riadiť. A vieš, veľmi jasne sa sformovalo také presvedčenie u špecialistov, aj u ľudí, že my človeka nemôžeme zbaviť stresu, že on vždy bude v strese. Či už tak, či onak. Ale čo je to stres? To je strach. Je to strach o svoj život. A jedna vec je, keď sa tento strach o svoj život prejavuje prirodzeným spôsobom, ako obranný mechanizmus, ktorý zabraňuje ohrozeniu života tela. Všakže. Preto, aby sme neskákali z 9. poschodia, aby sme neskákali pod auto. Teda toto je normálne. Iná vec však je, keď sa umelo vytvárajú podmienky na udržiavanie veľmi vysokej úrovne stresu. Neustále vysokej úrovne stresu. Neustále vysokej úrovne strachu. Hovoríme o tomto. Ľudia sú presvedčení, že oni nemôžu ovplyvniť tieto podmienky.
tom spočíva celá otázka. A preto súhlasia s tým, že tak teda budeme hovoriť o tom, čo ovplyvniť môžeme. O spôsobe života, o ekológii. V tom sa ešte môžeme nejakým spôsobom vyznať. Ale s inými témami nie. Ale vieš, mám takú otázku. Naozaj nemôžeme ovplyvniť tieto podmienky? Alebo nechceme do toho vniknúť a pochopiť, ako môžeme ochrániť životy ľudí, náš život pred týmto vplyvom, pred týmto umelým vplyvom, ktorý formuje také stresové podmienky v našom živote a celkovo v živote spoločnosti, v ktorých sme sa všetci ocitli. To je otázka. Dobrá otázka. Obzvlášť ma zaujíma to, ako si zdôraznila umelé podmienky. To znamená, že ich niekto alebo niečo vytvára. O tomto by som sa chcel dozvedieť podrobnejšie. Vieš, ja mám ešte ďalšiu otázku. A čo ak by sa nám podarilo identifikovať zdroj tohto vplyvu? Pretože, vieš, keď hovoríme, že niečo nemôžeme urobiť, na to, aby sme pochopili, či niečo môžeme alebo nemôžeme urobiť, potrebujeme to konkretizovať. Ako by som to povedala, túto tému, toto pochopenie. Čiže musíme presne určiť zdroj tohto negatívneho vplyvu. A potom pochopíme, či s tým môžeme niečo urobiť alebo nie. Pretože celkovo teraz, vieš, ako si hovoril o strese. No, to je taký spôsob života, ktorý vedieme, je veľmi veľa rôznych podmienok, ktoré vyvolávajú tento stres. Nie, to nič nevysvetľuje. Je to akoby o všetkom a zároveň o ničom. A preto je pre nás veľmi dôležité identifikovať zdroj takého skutočného negatívneho vplyvu na ľudí. A práve film Impact. Prečo sa znovu a znovu k nemu vraciame a hovoríme, že je to teraz kľúčová téma na diskusiu, tá informácia, ktorá je uvedená v tomto filme. Práve on nám dáva možnosť pochopiť, čo je týmto negatívnym zdrojom. Čo je to za silný vplyv na ľudí, na vedomie ľudí, ktoré vedie k takému rastu, rýchlemu rastu ochorení. Vlastne môžeme povedať, že choroby sa dnes stali nástrojom na zabíjanie ľudí. O to ide. Tak ako som už hovorila, je to cielené zabíjanie ľudí. Takže, vieš, ak sa vrátime k otázke spôsobu života, nesprávneho spôsobu života, tak práve informácia predložená vo filme Impact prináša pochopenie, kto nás formuje a kto nás núti prijímať tento nesprávny spôsob života. Kto z nás robí takých samovrahov? Okrem toho si dokážeme vyjasniť, prečo 8 miliárd ľudí verí, že nemôže nič ovplyvniť. Nemôže ovplyvniť vzniknutú situáciu, nech je akákoľvek. Veď táto situácia je pre nás smrtiaca. A my to vidíme, keď sa skrývame za toto vysvetlenie, že spôsob života a ekológia nás vedú k takémuto masovému vyhladzovaniu. A my súhlasíme s tým, že to nemôžeme ovplyvniť. Veď aj toto veľmi dobre prepracovali, aby sme sa my všetci stali prívržencami tohto tvrdenia však. A naďalej pracujú na tom, aby s tým ľudia súhlasili. Tak toto si musíme ujasniť. Vieš, prepáč, Saša, pretože priatelia, veď my v skutočnosti vidíme, že tento prístup problém nerieši. Ľudia naďalej umierajú a umierajú v obrovskom počte. Sú to naše životy, ktoré sú každý deň v ohrození. Ešte raz zopakujem. Infarkty a mozgové príhody postihujú čoraz mladších ľudí. Detská onkológia nadobudla už desivé rozmery. Takže otázka znie, budeme naďalej súhlasiť s tým, že príčinou všetkého je náš nesprávny spôsob života? Alebo sa predsa len rozhodneme, že musíme preskúmať skutočné príčiny takého masového umierania ľudí? Vieš, film Impact odhalil a ukázal veľmi veľa faktov, ktoré sa jednoducho nebrali do úvahy. Ako si sme sa nad nimi nezamýšľali. Neboli pre nás dôležité. A teraz, keď sa s tebou rozprávam, si opäť uvedomujem, že ani ja osobne, a dovolím si predpokladať,
že ani špecialisti, profiloví špecialisti v rôznych oblastiach si ešte neuvedomujeme úplnú hodnotu tohto filmu. Vieš prečo? Pretože sa tam nielenže hovorí o tom, ako sa vykonávajú určité typy ovplyvňovania, ako sa vykonávajú určité typy programovania, ako ľudí podnecujú k určitým činom, ako niekto za tým všetkým zahladzuje stopy. Veď predstavitelia týchto antikultových organizácií vlastne svojim konaním poodhalili pre skutočne hľadajúcich ľudí a tých, ktorí sú schopní rozmýšľať, celý mechanizmus práce s ľudským vedomím. A v tomto filme je perfektne ukázané, ako tí, ktorí si toto všetko osvojili, robia hrozné veci a priatelia, možno ešte nechápete súvislosť alebo koreláciu témy, o ktorej teraz hovoríme, o tých smrteľných ochoreniach a tohto filmu. Možno vám ešte nie je zrejmá, tak si ho pozrite znovu, prosím. Pozrite si toto video, pozrite si ho do konca a pochopíte. Pochopíte, čo je príčinou stresu. No a teraz budeme pokračovať ďalej. Mnohých odborníkov zaujímalo a zaujíma to, ako negatívne správy ovplyvňujú psychické a fyzické zdravie ľudí. A existuje dokonca také veľmi rozšírené lekárske odporúčanie. Napríklad, keď človeka prepúšťajú z nemocnice alebo mu odporúčajú nejakú liečbu, snažte sa vyhýbať nepríjemným správam. Však, a ďalšie čo zaznie? Menej počúvajte televíziu a menej počúvajte správy. Teda, hlavným zdrojom negatívnych informácií sú médiá. Najmä za posledných 10 rokov je ľuďom už úplne jasné, že správy sa stali reálne zdrojom negatívnych informácií. Ľudia to intuitívne cítia a sami sa už snažia menej sledovať a počúvať a nejako sa oddeľovať. Však, pretože cítia, že to veľmi ničí ich stav, ničí ich život. A poviem vám, že na túto tému existuje nemálo zaujímavých štúdií. Ale teraz navrhujem zamerať sa na tie štúdie, ktoré boli prezentované vo filme Impact. Mnohé z týchto výskumov som poznala už skôr. Ale čo chcem ešte predtým povedať? V poslednej dobe čítam veľa komentárov, veľmi negatívnych komentárov pod videom filmu Impact. Píšu tam, že fakty, ktoré sú v tomto filme prezentované, sú nedôveryhodné, sú nesprávne. Je to ďalšia manipulácia s našou mienkou. Priatelia, je to veľmi jednoduché. Proste som si vyhľadala tie štúdie, na ktoré sa v tomto filme odkazuje, na tému infoteroristických útokov, na tému negatívneho vplyvu na psychické a fyzické zdravie ľudí. Našla som tie štúdie, preštudovala som si ich a dnes by som sa o to chcela podeliť. Teda, ak mám o niečom pochybnosti, môžem to preštudovať. Ako odborníka ma to zaujíma. Zaujímam sa o tieto témy a preverila som si ich. A mnohé z týchto štúdií poznám aj sama. Ale teraz sa môj pohľad akoby rozšíril vďaka týmto informáciám z filmu Impact. Ale viete, pre mňa je veľmi dôležité a cenné, že sa vo filme konečne otvorene hovorí o týchto skutočnostiach. O týchto štúdiách. A teraz máme príležitosť pokračovať v tejto otvorenej diskusii. Prejdime teda k štúdiám, ktoré boli prezentované vo filme Impact. Veľmi veľa výskumov na tému, ako informovanie o rôznych teroristických útokoch v médiách ovplyvňuje fyzické, psychické zdravie ľudí, uskutočnila Alison Holman a jej kolegovia z Kalifornskej univerzity z katedry psychológie sociálneho správania. Výsledky jednej z týchto štúdií mňa osobne ako odborníka šokovali. Oni skúmali, ako opakované mediálne spravodajstvo o bombovom útoku na bostonskom maratóne ovplyvnilo zdravie Američanov, ktorí pravidelne týždeň alebo viac sledovali spravodajstvo na túto tému.
Čo sa teda ukázalo? Ľudia, ktorí sledujú a čítajú správy o nejakom teroristickom útoku, pociťujú oveľa vyššiu úroveň akútneho stresu ako ľudia, ktorí boli priamo na mieste tohto útoku v okamihu, keď došlo k týmto výbuchom. Poviem vám, že táto správa bude pre väčšinu ľudí aj odborníkov šokujúca. Len si predstavte, to, ako takéto tragické udalosti prezentované v médiách spôsobuje ľuďom oveľa väčší stres, oveľa akútnejší stres a ako dôsledok posttraumatickú stresovú poruchu, než u tých ľudí, ktorí priamo zažili túto hrôzu, ktorí boli na mieste počas tohto teroristického útoku, či už ako diváci, alebo ako účastníci maratónu. Ďalej, čo výskumníci zistili? Na túto tému už existuje množstvo výskumov, že takéto negatívne zobrazovanie tragických udalostí v médiách môže vyvolávať vzorce strachu v mozgu ľudí. Čo to znamená? To znamená, že ak človek opakovane počúva alebo sleduje informáciu o podobných udalostiach, spustí sa u neho tzv. Ruminačné myslenie. Teda v hlave sa mu neustále objavujú obrazy spomienok na to, čo videl, alebo tie obrazy, ktoré sa u neho vytvorili, keď počúval alebo čítal tieto správy. Prirodzene ide to ruka v ruke s tokom negatívnych myšlienok, depresívnych myšlienok, desivých myšlienok. Prirodzene tieto obrazy a myšlienky, no čo to znamená, že sa spúšťa schéma strachu v mozgu človeka? U človeka sa najprv objavia tieto obrazy, predstavy, negatívne myšlienky. A ako dôsledok sa objavia emócie strachu, emócie hnevu na seba, na túto vládu, ktorá dopúšťa takéto hrozné udalosti a nejako nedokáže tento problém vyriešiť. Prirodzene také emócie skľúčenosti, emócie smútku, zúfalstva, zármutku. Ďalej to vyvoláva v tele uvoľňovanie stresových hormónov, ako je kortizol, adrenalín, noradrenalín a ďalšie chemické reakcie, ktoré určitým spôsobom prestavujú prácu organizmu, prestavujú ho na stres na krátky čas. Teda niektoré orgány systému trpia, pretože dochádza k nedostatočnému prekrveniu, prerozdeleniu látkovej výmeny, niekde sa tvoria krče a tak ďalej. Čiže organizmus funguje ako počas stresu. Len čo sa človek začne zo stresu trochu dostávať, opäť má v hlave tieto spomienky, opäť negatívne myšlienky, opäť negatívne emócie, opäť stresové hormóny a opäť negatívny, deštruktívny vplyv na organizmus. Pretože sa to už mení na taký začarovaný kruh. A toto neustále prežívanie negatívnych udalostí v mysli je prirodzene veľmi deštruktívne pre organizmus. Prirodzene v prvom rade trpí kardiovaskulárny systém. Samozrejme, trpí imunitný a endokrinný systém, v dôsledku čoho sa rozvíjajú ochorenia, ktoré som spomenula na začiatku. Infarkty, akútne mozgové príhody, náhla zástava srdca, rôzne poruchy krvného obehu, ischemická choroba srdca, diabetes, onkologické a iné ochorenia. Poviem to tak, že prežívanie chronického stresu najmenej 4-krát zvyšuje riziko mozgovej príhody, onkologických ochorení, diabetu. Viacnásobne zvyšuje riziko rozvoja depresie a samovražedného správania. Takže takéto sú následky. Ešte jeden veľmi zaujímavý fakt. Sledovanie správ napríklad o teroristickom útoku z 11. septembra počas jedného týždňa prispelo k rozvoju posttraumatickej stresovej poruchy u ľudí na obdobie 3 rokov. Teda u tých ľudí, ktorí v médiách sledovali udalosti z 11. septembra, sa rozvíjal ťažký psychický stav a dokonca by som povedala, že až invalidizujúca psychická porucha. Vysvetlím, čo je to posttraumatická stresová porucha. Je to psychický stav, keď človeka neustále prenasledujú negatívne spomienky nočné mory. Takmer neustále si udržiava takéto veľmi negatívne emócie,
negatívne myslenie. Má veľmi vysokú mieru nespavosti. Má veľmi silný stav vlastnej bezmocnosti. Takíto ľudia veľmi silno prežívajú pocit hanby, viny a neustáleho strachu, hrôzy. Teda, ako by sa už nevedeli dostať z týchto stavov, z týchto emócií. Takíto ľudia sa veľmi silno stránia ostatných ľudí. Takmer nikdy sa nezapájajú do spoločenského života. Jednoducho strácajú záujem zúčastňovať sa na nejakých významných udalostiach na verejnom živote vôbec. Títo ľudia sú akoby odrezaní od celej spoločnosti. Viete si predstaviť, aký je to silný vplyv, keď ľudia jednoducho len pozerajú a čítajú tieto správy, čo sa s nimi deje. A práve to, o čom som hovorila, aké je to neporovnateľné. Pri útokoch z 11. septembra zahynulo naraz asi 3000 ľudí. To je veľmi strašné. Ale informačný teroristický útok v podobe informovania o udalostiach tohto útoku prakticky zabil, zmenil na mentálnych a fyzických invalidov, ja neviem, desiatky, možno stovky miliónov ľudí. Všetkých, ktorí sledovali informácie o tejto udalosti v médiách. Taký veľký je tento vplyv. Hovorím to k tomu, že nás naučili, že najhorší je fyzický účinok teroristického útoku. Že ľudia, ktorí sa ocitli na mieste výbuchu, na mieste streľby, na mieste priameho fyzického násilia, že je to najhorší čin teroristického útoku. Ale infoteroristické útoky sú oveľa silnejšie a oveľa závažnejšie a strašnejšie, pokiaľ ide o ich vplyv na ľudí a počet ľudí, na ktorých majú dosah. Tak, dobre, vieš, všetko je veľmi zaujímavé. Je to nečakané. Tak povediac, úplne iný pohľad na vec. Takže, čo by som chcel pochopiť? Samotný jav informačného terorizmu, nakoľko sme ľuďom slúbili, že táto relácia bude venovaná práve jemu. Zaujímavo sme už načrtli dôsledky infoterorizmu, teda nezačali sme vysvetlením, čo to je, ale začali sme od jeho dôsledkov. Sú to super, perfektné údaje. Ďakujeme kolegom z amerických inštitúcií, vedcom, že skúmali tento problém, že sú k dispozícii tieto údaje. Ďakujem tvorcom filmu Impact za to, že sa odvolali na tieto údaje. Ďakujem aj tebe, že si to overila. Priatelia, sami viete, že to všetko stojí dosť úsilia a času a ešte želanie. No keď človek chce a snaží sa niečo pochopiť, potom sami viete, že neexistujú žiadne prekážky. Poďme sa pokúsiť vysvetliť nášmu divákovi, čo je to infoterorizmus. Terorizmus je jasný. Je nejaký teroristický čin, nejaký spáchaný čin, ktorý žiaľ vedie k smrti ľudí. A existuje aj infoterorizmus, ktorý má podľa mňa nie úplne iný cieľ, ale úplne iný mechanizmus, úplne iný spôsob. A povedzme, že oblasť pôsobenia už nie je obmedzená na miesto, kde sa odohral samotný teroristický čin. Ona sa rozširuje, pričom rozsah je až desivo veľký. Takže, len aby sme si ujasnili, aký obrovský je tento rozsah, uvediem ešte údaje z jednej štúdie. Bola to taká veľmi zaujímavá longitudinálna štúdia. Čiže počas 3 rokov pozorovania takmer 3000 Američanov, ktorí sledovali práve správy o útokoch z 11. septembra, výskumníci pozorovali, ako sa mení ich zdravotný stav. A čo zistili? Že v priebehu 3 rokov, pozorovali ich 3 roky,
Riziko rozvoja kardiovaskulárnych ochorení sa u týchto ľudí zvýšilo o 53%. Predstavte si, že samotné informovanie o jednom teroristickom útoku zvyšuje riziko rozvoja cievnych ochorení o 53%. Neviem, aký spôsob života by dokázal vyvážiť takýto vplyv. Teda, vieš, keď sa vrátime k porovnaniu, čo silnejšie pôsobí a čo viac ničí naše zdravie, preto je také dôležité, aby sme obrátili našu pozornosť na stres a na to, čo spôsobuje takú vysokú mieru stresu u ľudí. Preto je, samozrejme, deštruktívny účinok informačných teroristických útokov oveľa silnejší, oveľa desivejší. A dnes je to, povedzme, nástroj, ktorý využíva určitá skupina ľudí alebo dokonca celé organizácie. Predovšetkým na to, aby kontrolovali správanie ľudí. Dokonca by som povedala, že aktívne šírenie takýchto negatívnych informácií, ich cielené šírenie a prezentovanie určitým spôsobom, to je už informačný terorizmus. A tu je dôležité chápať, že nie každé šírenie negatívnych informácií je infoteroristickým útokom. Nie. Infoterorizmus je celý prepracovaný systém vplyvu. To sú schémy. Sú to jednoducho schémy vplyvu na vedomie ľudí. Podsúvanie týchto informácií v určitom časovom intervale. Pretože ak v nepretržitom režime predkladáte veľmi silnú negatívnu informáciu, všetci vieme, že ľudia si zvyknú na všetko. A ľudia jednoducho prestanú reagovať. Bez ohľadu na to, aká vysoká je úroveň stresu, ľudia sa mu prispôsobia. Preto sú infoteroristické útoky, zopakujem, rozvinutým, dobre odskúšaným systémom ovplyvňovania vedomia ľudí. Teda sú to celé schémy s cieľom zaviesť potrebné normy správania, s cieľom vniesť rôzne postoje. Napríklad, zamysleli ste sa niekedy nad tým a pokúsili ste sa niekedy pochopiť, prečo? Prečo je také ľahké rozhádať nás? Prečo je také ľahké vyvolať konflikt medzi určitými skupinami ľudí? Prečo je také ľahké podnecovať nenávisť medzi celými národmi? Nie len medzi národmi. Veľmi ľahko sa roznecuje nenávisť medzi príbuznými a priateľmi v rodine. Jednoducho sme až po uši v týchto konfliktoch. Skúsili ste niekedy prísť na to, prečo sa to deje tak ľahko? A práve informačné teroristické útoky sú tým nástrojom, pomocou ktorého sa vytvárajú určité postoje k určitým ľuďom, k určitým spoločenstvám ľudí, k určitým národnostiam, k určitým náboženstvám, k určitým skupinám ľudí, ktorí vyznávajú to, či ono náboženstvo. Je to cielené ovplyvňovanie vedomia ľudí. Keď sa pomocou vloženia určitých obrazov formuje náš postoj k určitým ľuďom, k určitým spoločenstvám a podobne. A zvyčajne s akým cieľom? S cieľom rozdelenia, s cieľom vyvolania agresie jedných ľudí proti druhým. Takto sa používajú informačné teroristické útoky. Vlastne terorizmus je vždy zameraný na čo? Na vyvolanie strachu. No, o tom si ešte pohovoríme. V čom je podstata tohto terorizmu? Pretože je veľmi dôležité pochopiť, že všetky tieto informačné teroristické útoky, toto všetko pôsobenie má akoby dva druhy účinku. Vnútorný vplyv, zameraný práve na vyvolanie duševných a fyzických ochorení. A sú vonkajšie vplyvy, ktoré majú svoje ciele. O vnútornom vplyve sme hovorili však, že informačné teroristické útoky sú vo všeobecnosti nástrojom na ničenie ľudí prostredníctvom chorôb, vyvolaním rôznych ochorení. A rozsah takejto nevyhlásenej informačnej vojny proti ľudstvu, ten je obrovský. Je to vlastne najrozsiahlejšia vojna proti ľuďom. Ale informačný terorizmus má, samozrejme, svoje vonkajšie ciele. No, počúvaj, je to zaujímavé. Rád by som
O tom tiež hovoril, pretože všetko, čo bolo doteraz povedané, nás naozaj núti zamyslieť sa a pri najmenšom, čo si uvedomujem, je, že by sme mali byť ešte pozornejší a selektívnejší voči informáciám, ktoré konzumujeme. Vieš, nie je to len o tom, že nepozerám televíziu však. Všetko je mi jasné, tam nie je nič užitočné. Ale chodíme na internet, chodíme na rôzne stránky, prihlasujeme sa na odber spravodajských kanálov v rôznych messenger aplikáciách. A kto povedal, že tam sa nepoužíva ten istý nástroj? Presne tak. Ľudia to často ani neberú do úvahy. Vrajže ja nepozerám nejaké hrozné správy. Ja ich jednoducho vypnem. Jednoducho idem do práce a len si prechádzam príspevky na sociálnych sieťach. Proste novinky. Ale práve o to ide. Dodnes na to, aby sme boli vystavení takýmto informačným útokom, stačí ísť do práce a prelistovať si ďalšie novinky. Pretože úprimne povedané, myslím si, že v nejakej samostatnej relácii si rozoberieme, ako sa napríklad do rôznych článkov, ktoré sa na prvý pohľad zdajú úplne neškodné, zakomponovávajú takéto deštruktívne naratívy, ktoré ovplyvňujú naše vzťahy k sebe navzájom a naše vnímanie rôznych udalostí. V skutočnosti rôzne tématiky, články na rôzne témy môžu obsahovať takéto kódované vplyvy na vedomie ľudí. Dokonca by som povedala, že v priebehu mnohých rokov vďaka takému nástroju, ako sú informačné teroristické útoky, dochádza jednoducho k zničeniu psychiky ľudí. Ešte k téme dominancie psychických ochorení v dnešnej spoločnosti. Koľko ich máme? Pretože vplyv na ľudí je skutočne obrovský. A ľudia, ktorí nie sú o tomto vplyve informovaní, sa nevedia proti nemu brániť. Sú samozrejme vystavení tomuto ničeniu psychiky aj fyzického zdravia. Samozrejme, ľudia trpia. No vieš, aby nám znova nehovorili pod našim videom, že hovoríte, že ste vzali informácie z filmu Impact, že to bolo tak alebo nie tak prezentované. Tu je nezávislý pohľad odborníka. Profesor Louis Crook, konzultant v oblasti psychiatrie a medicínskej psychológie v jednej z nemocníc vo Francúzsku v Saint-Antoine. A čo hovorí? On skúmal tému terorizmu, ako celkovo vplýva na spoločnosť, v čom vlastne spočíva jeho podstata. A on podľa môjho názoru veľmi presne zadefinoval, čo je to terorizmus a aký je jeho cieľ. A tu konkrétne hovorí, že teroristi sú tí, ktorí používajú násilie a jeho hrozbu na vyvolanie pocitu strachu. To znamená, že hlavným cieľom terorizmu je vyvolanie strachu u obrovského počtu ľudí. A Crook zdôrazňuje, že každý teroristický vplyv je predovšetkým zameraný nie na tú úzkú skupinu ľudí, ktorá bola pôvodne napadnutá, ale čo je oveľa závažnejšie, hlavným cieľom akéhokoľvek teroristického vplyvu je celkovo spoločnosť ľudí nejakého mesta, krajiny alebo celé svetové spoločenstvo v závislosti od rozsahu daného teroristického činu. Preto podstata, toto je veľmi dôležité chápať, podstata každého teroristického vplyvu, akéhokoľvek, je vyvolanie strachu. A čo je strach? Je to emócia, ktorá je základom akejkoľvek manipulácie. Najľahšie a najjednoduchšie je manipulovať ľuďmi, ktorí sú v stave strachu. A neustály stres, to je práve neustály stav prežívania strachu. Vo väčšej či menšej miere. A presne toto robia informační teroristi. Presnejšie povedané, hovoríme o antikultových organizáciách. Je to celá obrovská teroristická sieť, dobre organizovaná, dá sa povedať nadnárodná, ktorá sa zaoberá týmto infoterorizmom. Je to tá organizácia, ktorá stojí za podnecovaním všetkých vojenských konfliktov, za všetkými teroristickými útokmi na celom svete, za streľbami na školách, o ktorých sme hovorili minule. A preto
Všetko je už odhalené, všetko uzrelo svetlo sveta. A sú aj zverejnené údaje vyšetrovania, ktoré práve prebieha. Preto práve teraz máme šancu raz a navždy zbaviť ľudstvo takéhoto strašného a ničivého vplyvu a takisto zastaviť tento nárast ochorení, ktorý, ako sa nám zdá, je spôsobený nesprávnym životným štýlom alebo nejakými inými príčinami, ktoré samozrejme existujú. Avšak existujú oveľa dôležitejšie a rozsiahlejšie vplyvy na ľudí, o ktorých sa konečne musíme dozvedieť. Poďme si o tom teraz povedať viac, ako sa pred tým chrániť. No čo je ešte dôležité? Na čo je toto šírenie strachu? Ako som povedala, na ovládanie ľudí, na zasievanie chaosu, na zasievanie nestability v spoločnosti, na vyvolávanie tohto stavu bezmocnosti, stav neistoty. Dnes 8 miliárd ľudí sedí a hovorí, ja nemôžem nič urobiť, ja sa nemôžem chrániť, ja nemôžem ochrániť svoje deti, ja nemôžem ovplyvniť situáciu. Znie to desivo. Priatelia, toto všetko je výsledkom tohto vplyvu. Keď doslova sami seba považujeme za akýchsi nesvojprávnych. A prečo je také dôležité? Napríklad, keď sa ľudia pýtajú, čo majú robiť, prvou vecou je naštudovať si tieto informácie. Ak človek vie, že sa to deje, ako to na mňa vplýva, tak už som chránený, pretože viem, že takýto vplyv existuje. Áno, zaobchádzajú so mnou tak či onak. Niečo so mnou robia. To je prvý krok na ochranu seba a svojho života, ako aj života svojich blízkych a svojich detí. Vieš, spomenul som si na jednu udalosť, o ktorej sme hovorili v minulej relácii a teraz mi začína byť jasná táto vzájomná súvislosť. Prečo? Pretože ešte do nášho dnešného rozhovoru som oddeloval efekt puzzle kódovania a infoterorizmus. Čiže pre mňa to boli, tak povediac, dva scenáre, ktoré sa neprelínajú. To znamená, že tu sú jedny ciele, tam sú druhé ciele. Tu je jeden spôsob vplyvu, tam je druhý spôsob vplyvu. Až dnes som si uvedomil, ako je to všetko prepojené. Že to má rovnaký základ. A opäť, všetko to majú v rukách šikovní manipulátori z antikultových organizácií. Pripomenulo mi to tragickú udalosť, ktorá sa stala v Anglicku, v Southporte. Vieš, jedna vec je útok na deti. A nasledujúci krok, ktorý bol vykonaný, bola táto vložená informácia o tom, kto to urobil. Lebo keď si skutočne pozriete a pohľadáte, priatelia, koho to zaujíma, tak to všetko môžete nájsť v rôznych jazykoch. Prečo? Pretože BBC a ďalšie anglické zdroje majú na svojich portáloch niekoľko jazykov. Preto choďte a hľadajte, čítajte a porovnávajte, ak chcete. Takže bola vložená informácia, že mladík, ktorý tento čin spáchal, je moslim. Hoci opäť otázka. Pre koho je to dôležité? To, aké náboženstvo vyznávajú páchatelia. A na čo sa to muselo spomenúť ešte pred objasnením všetkých okolností, pred 100% zistením totožnosti útočníka, pred vyjasnením motívu. Existuje niečo ako moratórium pri vyšetrovaní, ale nejaký zdroj náhle vypúšťa takúto informáciu. A k čomu to vedie? Vedie to k tomu, že krajina sa fakticky ocitla na pokraji občianskej vojny. Začali sa teda pogromy, vážne pogromy v celom štáte proti miestnemu anglickému obyvateľstvu a proti moslimským migrantom. No potom, samozrejme, už len proti migrantom a proti prisťahovalcom. A keď to došlo do takých rozmerov, že to zasiahlo celý štát, tak si vôbec nikto nepamätal, prečo sa to začalo. A potom vysvetlo, že to nebola celkom pravda. Ukázalo sa,
že páchateľom tohto teroristického útoku bol človek, ktorý sa narodil v Anglicku a ešte aj patrí do anglickej cirkvi. No konflikt sa už uskutočnil. A nie len v anglických, ale aj vo svetových médiách sa písalo, že občania Anglicka sa postavili na obranu seba, na obranu svojich ľudí a začali útočiť na moslimov. Písalo sa o tom, že to všetko je ich vina. Prečo to spomínam, priatelia? Toto nie je len príklad toho, ako takéto, ako to povedať, odporné a presne odladené podanie informácie priviedlo ku konkrétnym udalostiam, ktoré boli tiež napísané v scenári. A následné rozšírenie týchto udalostí a rozšírenie tohto akoby omylu bolo tiež v scenári. Aby bol uskutočnený vplyv a pôsobenie na tých ľudí, ktorí sa nachádzali vo svojich krajinách, proste si o tom prečítali a vyvodili potrebné závery, že moslimovia sú zlí a Angličania sú dobrí. O tom, že sú postihnuté deti, o tom, že sú úbohí rodičia a o tom, že sú aj takí, ktorí sa niekedy trošičku mýlia, no potom si priznajú svoju vinu. Saša, ďakujem, že si mi pripomenul tento príklad. Ako som ťa teraz počúvala, chápem, aký stav vzniká u mnohých ľudí, keď takto čítajú nekompletné a nesúhlasné údaje o podobných udalostiach. A prichádza pochopenie, aký je to úžas a chaos, ktorý sa deje vo veľkom po celom svete. A človek nedokáže pochopiť, prečo vôbec a kvôli čomu. Teraz sme jednoducho ukázali, že v skutočnosti je tento stres a vysoká miera strachu naozaj zhubná pre naše zdravie. Ale vyšlo najavo, že niekto tento proces cielene riadi. Dokonca reguluje úroveň tohto stresu a strachu tak, aby to vyzeralo, že je to chaos. Nie, je to riadený chaos. A v podstate strach a toto obrovské, neustále držanie ľudí v strachu umožňuje riadiť tento zdanlivý chaos. Ale to všetko má svoj účel, ako tu na tomto tvojom príklade. Zdalo by sa, no aký je v tom rozdiel, či je tento mladík moslim alebo kresťan? Kto to je? Veď najstrašnejší je na tom ten fakt, že tu boli zavraždené deti. Ale čo z toho urobili? Urobili z toho obrovský konflikt. Však, opäť, prečo sa ľudia tak ľahko nechajú vtiahnuť do konfliktu? Lebo sa dostanú do stavu strachu. V stave strachu začíname nesprávne uvažovať. Nedokážeme správne porovnávať fakty. A ľudia to naozaj proste videli. Sú šokovaní, deti sú zavraždené, brutálne zavraždené. A vôbec, niečo sa deje, do ulic vychádzajú akísi násilníci, hrdlorezi, pretože to naozaj neboli obyvatelia Anglicka. No, možno sa niekto aj pridal, vieš, akoby na vlne strachu a agresie a už akejsi neadekvátnosti. Ale veď to neboli obyvatelia Anglicka. Takže to všetko ukazuje, aký sme ovládateľní. Ak máme strach, ako ľahko sa dá nami manipulovať. Nútiť nás robiť niečo, čo ani nechápeme, prečo to robíme a k akým dôsledkom to povedie. Toto je veľmi názorný príklad. No v skutočnosti celé toto ovládanie pomocou strachu má svoje ciele. Čiže áno, skutočne zasiať tento rozsiahly chaos. Vytvoriť v spoločnosti absolútne bezprávie. Keď už nefungujú žiadne zákony, keď ľudia neveria už nikomu a ničomu a jednoducho sa menia na taký agresívny dáv, ktorý zmetie všetko, čo mu stojí v ceste. Už nikto nerozmýšľa, kto má pravdu, kto je vinný. Každý v závislosti od toho, aký postoj zachytil vo svojom vedomí, s akým postojom súhlasil, čo mu v podstate vložili do vedomia, že čo má robiť. A človek len tak, ako biorobot vyjde von a začne zabíjať a ničiť všetko okolo seba a aj seba samého. Kvôli čomu? A na čo je potrebný tento chaos? Ďalšia otázka, ktorá sa logicky vynára. A tu sa dostávame zdanlivo k tomu svetovému sprísahaniu proti ľuďom. No v skutočnosti je to fakt, ktorý existuje. Nami naozaj manipulujú. Našimi rukami vytvárajú tento svetový chaos a bezprávie kvôli tomu, aby sme my sami požiadali o nastolenie
totalitnej, tvrdej diktatúry. Doslova diktatúru. A to je všetko. Teda niekto to skutočne s určitým cieľom riadi a ten niekto bol konečne ukázaný. Identifikované sú aj metódy tejto manipulácie s našim vedomím. To je veľmi dôležité. Teraz ich môžeme rozpoznávať. A ak ich dokážeme rozpoznať, znamená to, že sa pred nimi môžeme chrániť. Takže všetko má v podstate svoj cieľ. Čo je podľa môjho názoru také cenné na filme Impact, to je to, že konečne poskladal tento nekompletný obraz zdanlivo chaotických udalostí do uceleného a logického reťazca. A každý človek, ktorý sa v tom chce naozaj vyznať, tak si to môže preštudovať a pochopiť, čo sa deje a čo môže on osobne urobiť preto, aby konečne zastavil toto bezprávie. To je skutočne dobrá otázka. Čo s tým mám teraz robiť a ako by nebolo počuť odpoveď? Ľudia, ak sme informovaní o tom, že sme takto ovplyvňovaní, už to je prvý krok k tomu, aby sme sa chránili. Ak mi povedali, ako mnou manipulujú, ak chápem, k akým následkom to vedie, už mám na výber. Budem na to reagovať? Chcem sa ochrániť. A najdôležitejšie je pochopiť, že ja som zodpovedný za to, aby som ochránil v prvom rade sám seba, pretože táto informačná vojna sa vedie cez vedomie každého človeka. Toto je veľmi dôležité pochopiť. To nie, že ma niekto ochráni. Nie. V ideálnom prípade je skvelé zastaviť týchto teroristov. A vo všeobecnosti tie orgány, ktoré to dokážu, to teraz robia. Ale v prvom rade ja sa musím postarať o to, aby som neprijímala takéto myšlienky. Naučiť sa vidieť tieto správy. Myslím si, že budeme hovoriť osobitne o tom, ako sa rôzne normatívy vkladajú do rôznych tém, článkov. Rozoberieme si to jednoducho na príklade, aby to bolo jasné, ale bude to jasné už mnohým ľuďom, ktorí si film Impact pozrú. Tí, ktorí si ho už pozreli, tí už chápu. Tí, ktorí sa v tom chceli vyznať. A ten, kto si ho pozrie, už bude veľmi dobre chápať, ako k tomuto vplyvu dochádza. Ako sa vkladajú určité čísla, ako tie vplývajú na naše podvedomie napríklad. Ako sa vkladajú deštruktívne negatívne postoje voči orgánom činným v trestnom konaní, aby ľudia nevyhľadávali ich pomoc a podobne. Vo filme je veľa príkladov, veľa informácií. Preto prvé, čo je potrebné urobiť, je oboznámiť sa s týmito informáciami. 8 hodín rozprávajú o tom, ako na nás vplývajú, ako nami manipulujú. Chvála Bohu. Kým je film voľne dostupný, môžete si ho pozrieť. Objavuje sa v nových jazykoch. Je dabovaný. Preto je to prvý najdôležitejší krok. Lebo čo môže robiť človek ďalej, ak nie je informovaný? Vieš, je to ako vysvetľovať niečo, o čom ani sám neviem, o čom mám vlastne hovoriť. Vieš, ešte by som dodal, že z hľadiska osobnej bezpečnosti sú tu určité veci, a v minulej relácii sme o tom tiež hovorili, že efekt puzzle kódovania sa dá odstrániť pozretím si filmu Impact. A samozrejme, priatelia, nie je až také ťažké si domyslieť, teda aj vo filme to bolo povedané, aj v minulej relácii sme ešte raz zdôraznili, že puzzle kódovanie sa nerealizuje za jeden týždeň alebo za niekoľko mesiacov. Je to pomerne dlhý proces a je nákladný, to tiež treba chápať. A preto predstavte si, že zrazu sa objaví, nazvime to, antisérum, ktoré je schopné vyliečiť ľudí z tejto nákazy. A to je odpoveď, prečo sa film začal náhle hromadne vymazávať. Pretože tí, ktorí vynaložili veľmi veľa času a úsilia na to, aby vytvorili týchto biorobotov, tak všetká ich práca môže výjsť na zmar. A na to, aby vytvorili nových, museli by to všetko robiť odznova. A samozrejme, film pre nich predstavuje obrovskú hrozbu. Rovnako ako aj ľudia, ktorí si tento film pozreli. Nie nadarmo ste dnes počuli o tom, že nečinnosť je naprogramovaná činnosť.
A vaše dnešné ohkanie a čo budem robiť s touto informáciou, len pozorujte. Tie vsúky, tie programy, ktoré zavádzajú do obyvateľstva planéty antikultisti. Áno, sú osobné spôsoby obrany, áno, je taký pojem ako informačná hygiena, áno, vy sa môžete dobre ochrániť, dokonca aj svojich blízkych, svoju rodinu, pred čítaním negatívnych správ a tak ďalej. No tým sa to však nekončí. Máte susedov, máte priateľov, sú ľudia, ktorí s vami žijú na tej istej ulici, v tom istom meste, vaše deti chodia do školy s rôznymi deťmi. Kde je záruka, že budú chránené? Preto, keď ste si to už sami pozreli, podielte sa o túto informáciu. Vysvetľujte to ľuďom. Prečo? Pretože čím viac ľudí sa bude nachádzať mimo tohto informačného vplyvu, tým bezpečnejšia bude planéta, tým bezpečnejšie bude mesto, ulica, štvrť, krajina. Začal som rozsahom vplyvu, no a najdôležitejšie je, že kým sa ľudstvo nezbaví týchto parazitov, ktorým sa hovorí antikultisti, všetko je to samozrejme super a my sa môžeme na určitej úrovni naozaj ochrániť, ale nie globálne. Čo sa týka globálnej ochrany, musíme pochopiť, že musíme chrániť seba a zneškodniť jediného nepriateľa celého ľudstva. Správne si povedala, že je to veľké medzikontinentálne zoskupenie. Korporáciou sa to nazvať nedá, je to teroristické zoskupenie. Bezohľadné, cynické, ktoré sleduje svoje odporné ciele a žiaľ dosahuje ich tým, že bezcitne pripravuje o život nevinných ľudí. Áno, Saša, ja to ešte skonkretizujem. Pretože ľudia vždy prosia, aby som hovorila konkrétne, ešte konkrétnejšie. Veľmi dobre si poznamenal, že je základná informačná hygiena. Minule sme hovorili o tom, čo nám dáva informácia napríklad o vedľajšom účinku puzzle kódovania v podobe bipolárnej poruchy. Čiže ak si uvedomujem, že sa u mňa alebo u niekoho z mojich blízkych zrazu objavujú obdobia takých polárnych stavov, mánie a depresie, že sa mi v hlave zrazu objavujú obsedantné myšlienky na vraždu, záujem o zbrane, záujem o informácie o masových streľbách. To je všetko. Už som informovaný o tom, že je to priam taký signál, že bol na mňa možno práve použitý práve tento vplyv, ktorý môže buď mňa, alebo niekoho z okolia priviesť k tomu, že sa z človeka práve formuje ďalší strelec. Už môžem obrátiť pozornosť na zmeny vo svojom stave, na tie myšlienky, ktoré v prvom rade desia mňa samotnú. Môžem požiadať o pomoc odborníka, však ak sama neviem, ako odmietnúť vkladanie pozornosti do týchto myšlienok, ak neviem, ako sa ochrániť pred takýmto negatívnym vplyvom. Tu je názorný príklad. Rovnako, ak pochopíme, že po prečítaní nejakých správ, po pozretí nejakých správ, po preštudovaní nejakých článkov začnem byť zrazu nepochopiteľne agresívna voči svojim príbuzným, začnem mať nejaké negatívne myšlienky, napríklad, ja neviem, voči moslimom však, alebo jednoducho voči nejakým ľuďom, ktorých ani nepoznám. No mne sa jednoducho znova a znova krútia akési negatívne myšlienky, také agresívne vo vzťahu k nejakým ľuďom. Treba na to upriamiť pozornosť. Treba sa zamyslieť, prečo zrazu začínam tak škaredo zmýšľať o týchto ľuďoch? Čo mne osobne urobili? Ľudia, ktorých som nikdy ani nevidela. Prečo ich zrazu začínam nenávidieť? Prečo zrazu podporujem? Súhlasím s tým, že týmto ľuďom treba dať nejaké obmedzenia, potrestať ich, prenasledovať alebo podobne? Prečo sa zrazu tak veľmi zapájam do tejto témy? Tak toto už je signál, že sa so mnou niečo deje. Potrebujem to teraz? Sú to naozaj moje záujmy, moje postoje, môj názor, moje videnie tejto situácie? Čiže klásiť tieto otázky častejšie, venovať pozornosť tomu, na čo myslím, prečo zrazu vzplaniem nenávisťou voči niektorým ľuďom, prečo mám nejaké výhrady voči ním. Zrazu sa zamýšľam nad tým,
nad čím som ani nechystala zamýšľať. Toto je to, čo dá človeku pozretie filmu Impact. A tieto informácie, ktoré sú tam prezentované, ktoré sú analyzované, to je proste ponuka pre ľudí. Ľudia, pozrite sa, čo sa s vami deje. Zamyslite sa, do akej miery neľudskosti sme sa všetci dostali. Naozaj to chceme? Je to naša túžba? Robíme si to sami? Alebo sa deje niečo, čo treba riešiť? To je všetko. Je to veľmi jednoduché. A ak začneme týmto, tak ďalší krok. No dobre, urobil som to. Ale kým nezatknú všetkých tých teroristov, mohlo by sa zdať, že aj tak budem stále pod týmto vplyvom. Ale nie, priatelia. Ak si všetci uvedomíme, že si z nás robia takýto posmech, ak prestaneme mlčať a začneme sa deliť o tieto informácie, začneme o nich otvorene hovoriť, ak o tomto začneme hovoriť a nie o nejakých menej dôležitých veciach, tak o to rýchlejšie budú zlikvidovaní aj títo teroristi. Veď to je jasný fakt. Prepáčte, ak si 8 miliárd ľudí povie, čo sa to s nami deje a celkové pochopia, čo sa s nimi deje, bude možný takýto vplyv? Samozrejme, že nie. To nie je možné, preto je to v našich silách a závisí to od každého z nás. Či začneme žiť ako ľudia v bezpečnom svete, alebo budeme, prepáčte, len opicami, ktorými manipulujú, ktorým sa vysmievajú a ktoré bez reptania súhlasia s tým, že áno, my s tým nemôžeme nič urobiť. Vložili do nás tento program, prijali sme ho a to je všetko. My nemôžeme urobiť nič. My môžeme urobiť, pretože sme ľudia. A film, akým je Impact, je teraz pre nás všetkých obrovskou pomocou. A mali by sme sa k tomu postaviť ako k niečomu veľmi cennému. A to je vlastne aj odpoveď na otázku, tak čo s tým mám robiť?